Milá Natália, tento príbeh vznikol z výkladu kariet, ktoré si ťa sami našli. Nie je to len náhodné slovo, je to zrkadlo tvojej cesty, tvojich pocitov, otázok a túžob. Nech sú tieto riadky svetlom, keď je hmlisto, a nežným objatím, keď si potrebuješ spomenúť, aká si výnimočná. Natália znamená meno s dušou jarnej víly. Tvoje meno znamená narodená v deň zrodenia a v sebe nesie svetlo nových začiatkov. Si žena, ktorá vie, čo je ticho, ale aj to, aký liečivý vie byť smiech. Vieš cítiť hlboko, no zároveň kráčaš so silou, ktorú nie každý vidí. Tvoje srdce túži po pravde, po láske, ktorá neklame. A tento príbeh je práve o tom. Milá Natália, v tichu, kde svet stíchne a zostaneš len ty sama so svojím dychom, sa rodí pravda. Možno si teraz práve tam, v priestore, kde si sa musela stiahnuť do seba, aby si opäť počula svoj vlastný hlas. Nie je to útek, ale návrat. Nie je to samota, ale očista. V tomto tichu sa niečo prebúdza. Niečo jemné a predsa silné. Tvoje srdce, unavené z otázok, začína opäť cítiť príťažlivosť, nie k ilúzii, ale k pravde. K niekomu, kto príde vtedy, keď si pripravená. Nie skôr. A keď sa stretnete, možno pohľadom, možno slovom, možno mlčaním, budeš vedieť. Láska nie je náhoda. Je to rozhodnutie starať sa. Každý deň. Ako o kvietok, ktorý potrebuje slnko, vodu aj trpezlivosť. Ale neboj sa, ak niečo najprv spadne. Láska, ktorá stojí za to, prežije aj kladivo. Možno to bol rozhovor, možno ticho, možno jeden zlý deň. Ale ak je tam vôľa a pravda, môže sa znovu vybudovať. Silnejšia, čistejšia. Pretože vo vás oboch drieme Fénix. Niečo staré môže zomrieť a niečo nové povstať. Možno to bude ten istý človek, ale nová verzia vás. Alebo niekto nový, kto príde, keď budeš pripravená pustiť minulosť. Natália, tvoja duša nie je náhodná. A tvoje vzťahy nie sú tresty, sú zrkadlá. Ukazujú ti tvoje rany, aj tvoju silu. Učia ťa milovať samú seba, aby si vedela milovať niekoho iného, nie zo strachu, ale z plnosti. A raz, možno skôr, než čakáš, prídu bosky. Nie ako v rozprávke, ale ako skutočný dotyk lásky, ktorá je vyvážená. Kde sa dáva aj prijíma. Kde nie si menej ani viac. Si presne tam, kde máš byť. Ale teraz si ešte chvíľu dopraj odpočinok. Tvoje srdce si to zaslúži. Nádych, výdych. Odpusť si všetko, čo si nedala, aj čo si dala príliš. Tvoja láska nikam neodchádza, len dozrieva. A keď znovu vstaneš, budeš ako páža prútov, s ohňom v očiach, s novými nápadmi, s chuťou tvoriť a žiť. Nadšená, sebavedomá. Pripravená prijať to, čo si celý čas zaslúžila, lásku, ktorá je darom, nie bremenom. A keď dávaš, neboj sa aj prijať. Štedrosť lásky nie je o obete, ale o rovnováhe. A ty si hodná tej rovnováhy. S láskou napísané pre teba, pre Natáliu, ktorá kráča cestou lásky, čo kvitne ako jar po dlhej zime. A ak ťa tento príbeh oslovil, vedz, že tvoriť príbehy na mieru je moja radosť a poslanie. Každý výklad je osobitý, vytvorený len pre konkrétneho človeka, z kariet, ktoré rozprávajú jeho vlastným jazykom duše. Ak túžiš po svojom vlastnom príbehu, napíš mi na 2323kika2323@gmail.com. Teším sa na teba, na tvoju cestu a na slová, ktoré ti budú patriť. S láskou, Kika.